Väčšina odborníkov tvrdí, že po očkovaní nič nehrozí a že sú to len ojedinelé prípady, keď vakcína spôsobí problémy. No vo svete je situácia iná. Otvorene sa hovorí aj o negatívach očkovania. Ale už aj na Slovensku sa ozývajú lekári, ktorí upozorňujú na to, že s vakcínami treba narábať opatrne. Aj odporcovia vakcinácie sa zhodujú v tom, že proti niektorým chorobám treba očkovať. Spochybňujú ale význam tzv. Novodobých očkovaní. Očkovanie je jeden z najväčších výdobytkov 20. storočia v medicíne, ako antibiotika napríklad, alebo iné veci, ale všetko sa stalo biznisom. A tak my zaočkujeme aj proti takým ochoreniam, proti ktorým očkovanie je skôr hazardom ako prínosom. Lekári tvrdia, že očkovanie môže byť spúšťačom alergií, ochorení krvi či cukrovky. Očkovanie totiž podľa nich môže doslova poblázniť imunitný systém. Začne vytvárať protilátky nielen proti tej chorobe, proti ktorej je vakcinovaný, ale aj proti bunkám vlastných orgánov alebo tkanív a tým vznikne autoimunitné ochorenie. Všetky tieto teórie boli podrobené veľmi dôkladnému vedeckému skúmaniu a nezistila sa žiadna súvislosť. Štúdia zo Švédska ale hovorí niečo iné. U detí zaočkovaných na hemofila stúpol počet prípadov cukrovky a podobné skúsenosti máme aj u nás. Na Slovensku sme tiež mohli pozorovať po zavedení povinného očkovania proti pneumokokom nárast detskej cukrovky o 100%. Náhoda? Možno. Mnohí lekári hovoria aj o iných nežiaducích účinkoch očkovania. Každé očkovanie, ktoré sa pichá, má také prísady, prímesy, ktoré vyvolávajú ochorenia, ktoré sú nervového systému, ochorenia srdca, ochorenia obličiek, ochorenia pohybového ústrojenstva. Sú tam náhle úmrtia. Vzhľadom na to, že sa vakcín podáva také množstvo, v percentuálnom vyjadrení, aj podľa štatistík, je to mizivé, ani nie percento, ale promile toho, čo sa eviduje ako nežiaduce účinky. Keby bolo očkovanie úplne bezpečné, v zahraničí by zrejme neexistovali fondy na odškodňovanie ľudí s komplikáciami po očkovaní. Taký najznámejší americký systém na odškodnenie má v Európe, čo vieme, má ho Nemecko, má takýto fond Rakúsko, vieme, že aj vo Francúzsku odškodňujú. Na Slovensku sa očkujú deti proti 11 ochoreniam. Sme jedna z mála krajín, kde je očkovanie povinné a také masívne. Je povinné očkovanie proti pneumokokom, čomu ja osobne nerozumiem. Povinné očkovanie proti hepatitíde, teda žltačke, aj sérovej, čo teda je tiež také, že tá sa vyskytuje len u ľudí, ktorí drogujú alebo používajú nejaké metódy, možno sexuálne, ktoré sú neštandardné. Pneumokok môže spôsobiť ojedinele vážne ochorenia. Nedávno ale minister zdravotníctva priznal, že štatistiky, ktoré by potvrdzovali opodstatnenosť celoplošného očkovania proti tejto baktérii, neexistujú. Ja som teraz čítal úplne vážnu štatistiku, že na pneumokoky minulý rok ochorilo 58 ľudí a pritom zaočkujeme celú populáciu, takže to je neadekvátne. V januári vydal francúzsky minister zdravotníctva zoznam liečiv, ktoré budú pod prísnym dohľadom pre ich nežiadúce účinky. Je medzi nimi aj na Slovensku spochybňovaná vakcína proti pneumokokom a rakovine krčka maternice, ktorá by sa už čoskoro mala stať tiež povinnou. Otázniky vyvolávajú nielen reakcie na očkovanie, ale aj látky, ktoré obsahujú, ako napríklad hliník, formaldehyd či timerosal. Timerosal bol vyvinutý ako konzervačná látka do vakcín, kde vo veľkom sa používal. Žiaľ, má v podstate účinky mutagené a karcinogené. Vakcínu si vy ako laik musíte predstavovať ako polievku, hej? To znamená, že ja nebudem skúmať, že čo všetko je v tej polievke. Dôležité je, že to posúdila medicínska autorita a výstup z toho posúdenia bol, že je to pre človeka neškodné. Čo ale kumulačný efekt týchto látok? Veď už v prvom roku života dostanú deti do tela vakcíny proti 7 ochoreniam, niektoré opakovane. Významná vlastnosť týchto látok je v tom, že sa akumulujú v organizme. Sú vysoko neurotoxické a v mozgu môžu spôsobovať veľmi vážne problémy. Názory na to, či očkovať alebo nie, sú rozdielne. Skúsenosti lekárov, rodičov i štúdie expertov tiež. U nás je ale téma očkovanie tabu. Nedáva sa priestor na polemiky, preferuje sa iba jedna strana veci.